Jesteśmy teraz na Trnavským jarmarku. Ešte chytro dobehnite, lebo už to spustím. Ma fotíš. Nefoď ma. Ty už prestan študovať, lebo to je koniec sveta. Učenie je dôležité. Nie. My vás presvedčíme, že najdôležitejšie na univerzite je kniha, lebo čo? Kniha lieči, no určite kniha lieči. Nie, za všetko, čo je vo mne dobré, ďakujem kuchárovi. Alebo knihe. Vargar Bratislava, univerzita. Potlesk. Ako rektor univerzity mi teraz prináleží privítať našich študentov, prosím, privítajme alchemistických amerických. Vážení hostia, a teraz s volaním otvoríme nový školský rok.